30 sekúnd do odchodu. Pôjdem ako linka číslo 9. Nachádzam sa na ulici Hviezdoslavová 14:03. Mám vozidlo T6, evidenčné číslo 620-621. Po skončení druhého kolečka na meste Maratóna mieru sa presuniem zhruba o 3/4 na 5 na Havličkovú a z Havličkovej potom pôjdem ako linka R3. Veľakrát som rozprával, že ja mám radšej Vario, ale pokiaľ tá T6 ide v pohode, tak mi to nevadí.